pred nami je už panelová diskusia, v ktorej sme teda pôvodne mali na tomto pódiu hostiť troch mladých mužov, ale žiaľ Martin za e-shop Aerin. Martina Zahoranca sme tu tiež mali privítať, ale aj keď teda tu dnes bol a už to vyzeralo, že ho aj privítame, nakoniec nečakané zmeny udalosti v jeho živote skrátka musel odísť neplánovane, takže sa tiež veľmi ospravedlňuje a my sme veľmi radi, že môžeme za e-shop Jim Beam v tejto panelovej diskusii privítať Dalibora Cicmana. Servus, nech sa ti páči. Aj Jara Chrapka za e-shop Dedoles. Dobre som to prečítala? A tento môj mikrofón odovzdám Pavlovi Adamčákovi zo spoločnosti UI42 Digital, ktorá je zároveň aj e-commerce export partnerom. Servus. Ďakujem, ďakujem. Tak my si tak sadneme k sebe. Máme viac miesta. Som sa veľmi tešil na túto diskusiu, lebo my napriek tomu, že spolu aj spolupracujeme, že sa tak celkom akože málo vidíme. A začneme hneď z ostra. A Jaro, cieľ na tento rok, čísla, obrat, rast, vyklop to. Tak my sme vlastne po tom, čo sme tak pomalšie rástli v roku 2016-17, to bolo, že 30-40%, tak tento rok sa nám podarilo trošku tú stratégiu zmeniť a zase ideme celkom raketovo, 150%. Takže target je 15 miliónov chceme urobiť. A v zásade také hlavné veci, čo riešime, je nejak, kto dá 100? Nejak rozvoj toho týmu, aby sme to celé zvládli. Proste robíme vlastnú značku, takže robíme veľa vlastných produktov. V podstate máme takú novú úplne core capability, že vyvíjame produkty, čo sme doteraz nerobili. Takže sa firma zase trošku mení a snáď bude profesionalizovať. A koľko vás teraz je? Približne 40 full-time plus kopec brigadníkov alebo subdodávateľov. Kto chce jedného lídra na to? To nás dostáva k ďalšiemu lídrovi tohto večera. Dalibor, ako ste na tom vy? Prekonáme číslami Dedoles? Tak my sme si stanovili target na tento rok 34 miliónov. Je to pre nás... Tesne. Je to pre nás veľká výzva a čo sa týka veľkosti tímu, tak sme trošku väčší. Aktuálne máme in-house 117 členov tímu. Wow, super. A keďže dnešná téma je taký leadership, tak mňa zaujímajú také humble beginnings, také začiatky vaše v biznise. Aby som to troška otvoril, tak nazdieram svoj príbeh, hej, že ja som začínal s online marketingom ako Google AdWords špecialista, kde si popri štúdiu v Dánsku a popri tom som ešte umýval riady v nejakej reštike, aby som si zarobil. Jak ste začínali vy vašu kariéru lídra v biznise? Tak ja som to robil úplne naopak. Ja som si požičal peniaze z potrebách z banky a najal som si človeka skorej, než som zarobil prvé euro. Čiže ja som to nerobil tak, že by som ešte niekde makal. Že hneď, hej, proste. Super. No ja som sa celkovo k tomuto e-commerce dostal tak, že najprv som bol na strane skôr nejakého dodávateľa. Čiže keďže som študoval informatiku, tak som vytváral stránky, zároveň aj e-shopy pre rôzne firmy a na to následovali nejaké prvé pokusy s vlastnými e-shopmi. Bolo to veľmi v malých číslach, bolo tam veľké množstvo failov, chvála Bohu, v malom rozsahu. A takto nejak som dospel k e-shopu Jim Beam a teraz už to ideme. Teraz už sa dá povedať, že mám niekoľkoročné skúsenosti v tejto oblasti a už možno aj väčšiu zodpovednosť. Uvažujem, že schopnosť viesť ľudí je pre firmy, ktoré majú takéto ambície, fakt ako vaše kľúčová. Čo vám pomáha ostať tak in shape, stále byť možno že vzorom pre tých ľudí, stále ich vedieť inšpirovať, vedieť ich posúvať, lebo väčšinou aj tá kultúra sa definuje tým lídrom a tým vodcom v tej firme, potom
samozrejme tých dobrých zamestnancov priťahujete, ak vy ste ten, za ktorým chcú ísť. A viem si predstaviť, že to je akože ťažký everyday job. Čítate nejaké knihy, máte nejakú rutinu, máte nejakého mentora, máte všetko z tohto? Tak všeobecne veľmi v neurologické programovanie, čiže nesnažím sa replikovať nejaké koncepty, o ktorých som sa dočítal v knihách, že to robí Jobs, ale tak ako som možno spomínal, že ako stále robíme niečo vo väčšom rozsahu a v podstate toto odvetvie je veľmi dynamické a tento, ako keby táto časť sveta je veľmi špecifická, čiže sa to snažíme skôr vyvíjať, alebo ja ten systém pokus omyl, je určite množstvo inšpiratívnych vecí, ktoré sledujem. Sú to väčšinou zahraničné firmy alebo nejakých zaujímavých self-made ľudí, ale väčšina vecí u nás vzniká možno systémom pokus omyl. Tak snáď je viac tých dobrých pokusov ako omylov, to asi ukazujete čísla. Čo ty, Jero? Tak môj leadership je postavený na tom, že dávam ľuďom dôveru. To je úplne taký základ, ktorý tam mám. To znamená, že dávam im priestor prejaviť sa, robiť faily, byť samostatný. Nestojím príliš nad nimi a nekontrolujem až tak ich prácu. Hej? Čiže nechám ľudí prejaviť sa, čo niekedy môže byť ťažké pre niektoré typy ľudí, ale mne sa to zatiaľ vypláca, viac než nevypláca. To znamená, že tí ľudia potom rastú, proste majú priestor vlastne vykonávať veci a tým sa učiť, failovať a tým sa učiť a v podstate ich za to nejak nebuzerujem. To je jedna z vecí, na čo si myslím, že je taký základ. A potom ešte si sa pýtal na tie líderské veci, že čím sa snažím nejak inšpirovať ľudí. Ostať v kurze správne. Tak podľa mňa je to aj o tom, že treba proste tam byť v tej firme a pracovať, hej, a robiť dobrú prácu, ktorú ľudia vnímajú, že nejaké výsledky akože za mňou musia byť. To znamená, že ťahám so všetkými celú tú firmu dopredu. A potom určujem nejaký strategický smer, nejakú víziu a som verím jej, hej, a potom tí ostatní ľudia jej veria tiež. A celé to potom funguje, sme na jednej lodi a ideme za tým. To znie ako fakt síce jednoduché, ale pravdivé a očividne fungujúce. A Dalibor, ty stále v sobotu ráno si vo firme a inšpiruješ ďalších, aby tam boli tiež? Tak ako Jaro vravel, tak tiež ja sa snažím budovať akoby moju dôveru voči tým a taktiež je to obojstranné, čiže aj dôveru týmu voči mne. A tá sobota, tak ja som celkom, alebo ja sa možno trošku považujem za nejakého hardworkera, tak ako keby nie je to u nás nejaké must, ale myslím, že je to možno inšpirácia pre kolegov, ktorí tiež by mali pohnutku to robiť, že nie je možno vhodné. Respektíve, myslím si, že tým možno pozitívne ovplyvňujem nejakých kolegov, než negatívne. Podľa mňa v tomto máš úplne pravdu, že keď tí ľudia vidia, že ty tiež pracuješ a rovnako na to makáš a ideš extra milu, tak oni sú ochotní ísť tú extra milu s tebou, čiže tam máte určite pravdu. My sme si zadefinovali, čím sa možno naša firma odlišuje od ostatných a bolo tam aj to, že jedna z našich hodnôt je tá extra míľa a tá si myslím, že sa nedá dopytovať od ľudí, ak ju sám nerobím. Ak tá dôvera by mala byť, ako Jaro povedal, vzájomná, že nie ako keby len veriť ľuďom, ale aj ľudia by mali veriť tomu lídrovi. A pri takomto raste, ako možno naše firmy zažívajú, keďže bežne možno v ekonomike nie je zvykom double digits a už vôbec nie triple digits, tak tam sa aj postupne mení nejaká rola lídra. V začiatkoch firmy je to možno o tom, že ten líder možno nemusí mať až také nejaké štruktúry v rámci firmy, ale musí sám byť autentický. To by mal byť samozrejme stále, ale môže neštruktúrovanie alebo
v podstate nesystematicky inšpirovať menší tím ľudí, ale ak už sa mení počet členov tímu na dvojciferné a potom na trojciferné číslo, tak tá rola lídra sa už presúva, si myslím, že viac od možno nejakého hardworkingu a ťahania na základe výstupov na tú rolu viac inšpirovať a vytvárať možno transparentné pracovné prostredie a takéto možno veci, ktoré v podstate všetky slúžia k vzájomnej budovaniu, k vzájomnému budovaniu dôvery. Tam ma napadá, že v akej veľkosti toho tímu nastal nejaký taký diametrálny zlom, kde nastala tá zmena, čo popisuje, že vieš druhým poradiť, že keď už budete 25 a je ten zlom? Tak určite veľký zlom je z jednociferného čísla na dvojciferné. Ak firma má len jednociferný počet členov tímu, tak všetko je to akoby nejaká rodina. Proste s tými kolegami nie je nutný, myslím, že skoro žiaden controlling, žiaden možno nejaké zadefinovanie smerníc systému, guidelines a podobne. Myslím si, že prvá taká zmena je medzi jednociferným a dvojciferným číslom a potom aj medzi dvoj- a trojciferným číslom, kde sa to už mení tá rola lídra skôr, ako som pred chvíľou spomínal, na takú skôr rolu, ktorá má zásah do celej organizácie, ale nejak nepriamo. Kľudne. Ja práve teraz vnímam, že prichádza taký trošku zlom, jak takto rýchlo rastieme, že teraz sa to snažím viesť tak, aby sme to dorastli, to znamená, že hajrujem veľa ľudí, ktorí mi pomôžu tú firmu nejak akože utužiť a uchopiť. A v podstate, čo robím, je, že stále tú svoju agendu, ktorú mám, sa snažím delegovať na niekoho nového človeka alebo na niekoho do týmu, hej. Čiže vlastne ja si tak snažím sa stále si akoby uvoľňovať ruky, lebo už často len urobiť nejaké rozhodnutie, začína brať mi toľko času, a že nemám čas presne na tú reálnu prácu, proste musím rozmýšľať, musím si to celé kresliť, spisovať a riešiť, že čo je vlastne najlepšie sa rozhodnúť, lebo už často sú tie budžety alebo tie rozhodnutia majú taký veľký dopad na ten biznis, že už to není úplne že sranda. A toto napríklad je pre mňa teraz veľká vec, čo riešim práve to rozhodovanie. Ja to napríklad teraz tiež riešim v UI42, v našom digital marketing týme, že snažíme sa tie hodnoty alebo veci, ktoré akože na začiatku vychádzajú od toho lídra alebo toho riaditeľa, aj spísať, aby v podstate, keď tam není tá vedúca osoba, aby sa tí ľudia vedeli ako keby go back to nejaký basic a k nejakým hodnotám, k nejakým spísaným postupom. Ako sa vám darí spísovať, či to sú hodnoty alebo také nejaké ground rules, alebo pomáha vám to, robíte to? My sme sa tie hodnoty snažili zadefinovať na nejakej sérii workshopov. Aktuálne uvažujeme nad tým, že či to neprehodnotíme, keďže organizácia sa vyvíja, ale mne pri tom definovaní bolo veľmi sympatické, že tam nastal obrovský meč hlavne s ľuďmi, ktorí sú v tej organizácii od jej začiatkov, že my sme sa absolútne zhodli na veciach, čo nás definujú a čo sú pre nás dôležité. A toto som ja osobne bral ako za možno aj veľký nejaký osobný úspech, ak sa to dá takto nazvať, že v tejto organizácii ďalší nejakí následovníci absolútne zdieľajú so mnou mindset a keď sa s niekým možno nesinkol ten mindset, tak to bolo väčšinou s novými kolegami a tam sú akoby dve možnosti, že tí ľudia buď akceptujú, do akých hodnot prišli, ako funguje táto organizácia. My sa snažíme napríklad na veľké množstvo pozícií pri najímaní. Všetkým sa snažíme identifikovať naše hodnoty a upozorniť ich, že môžu byť pre nich aj výhodou, aj nevýhodou. Záleží od konkrétnej osoby. Ale veľakrát máme aj celé jedno kolo pohovoru. Čiste podľa behaviorálnej psychológie identifikácia zosynchronizovania sa kandidáta s našimi hodnotami, čo je veľakrát dôležitejšie, než možno technický skill, ktorý sa dá časom nadobudnúť.
veľakrát v našej organizácii je dopytovaný taký technický skill, ktorý sa nenachádza na trhu, čiže ten musíme aj tak si interne dobudovať a dôležitejšie je pre nás, aby ten človek bol známy na možno jednej vlne, než takéto, ako sú nutné nejaké predpoklady samozrejme na tú prácu, ale tie sa dajú, myslím, že možno skôr dobudovať, než to byť s niekým na jednej vlne. Ja ešte vás viem, že v dnešnej dobe s ľuďmi je stále problém. Ako ste vy to pociťovali na začiatku, že tých prvých kľúčových zamestnancov, Jaro, ty si jednoducho prišiel do banky, mal si peniaze, hiral si the best, alebo si začal od friends a family? Tak trebame trošku aj šťastie na tých ľudí, ale zase ja vidím aj to, že niektorí ľudia prišli do toho biznisu, akože do lesa a následne sa stali lepšími ľuďmi, lebo tá firma im dala na to tú príležitosť. A toto sa deje akože bežne vo firmách, ja neviem, aj v KPMG z vás urobia brutálne hodnotného človeka napríklad, alebo v týchto v Big Four. Ale ako, toto je podľa mňa strašne dôležité, aby firma tých ľudí proste vedela vyvieť, lebo ten, teraz sa vrátim k tej filozofii aj našej trochu, čiže tej predchádzajúcej otázke. Tá filozofia u nás je taká, že ja som akože fascinovaný tým ľudským potenciálom, ktorý je v ľuďoch a snažím sa, akože aj svoj tam niekde cítim, že je, a snažím sa ho vlastne svojou prácou nejak vyjadriť. A v podstate to chcem aj, aby sa mi darilo ako lídrovi alebo dedolesovi, aby sa darilo dostať z ľudí to najlepšie, čo v nich je. Hej? To je celkom challenging, podľa mňa, ale je to podľa mňa jediná správna cesta, ako viesť ľudí dobre. A v podstate to není len moja idea, ale je to idea aj pána Druckera, veľkého teoretika managementu. Čiže toto je nejaká jedna z vecí, že akým spôsobom pracujem s ľuďmi. Čiže na všetko tí ľudia nejak prišli a podľa mňa aj toto bolo niečo, čo z nich spravilo akože dobrých ľudí, že takto sme sa to snažili robiť. A potom ešte k tej našej filozofii. My sme dedoles, čo evokuje prírodu a ja sa snažím teda postaviť tú vnútornú filozofiu tak, aby bola v súlade s nejakými aj princípmi, ktoré platia všeobecne napríklad aj v prírode. A myslím si, že keď je tam taký zdravý úplne, že core vo vnútri, tak potom okolo neho tá organizácia môže byť akože harmonická. A rásť pekne prírodzene. Super. Určite máme nejaké otázky aj na slajdo. Ja poprosím, či mi ich môžu zapnúť, alebo nemáme? Takže prvá je ohľadom investora. Ja myslím, že to je hlavne možno, že otázka na Jara, že či ti pomohol investor, alebo ako hodnotíš celkovo externé peniaze do firmy. Tak ja mám zatiaľ 100%, čiže ešte som nepredal žiadnu časť firmy, ale mal som angel investora, tak neformálne. A bolo to veľmi prínosné z hľadiska toho, že som sa naučil rôzne veci, hlavne čo sa týka finančného riadenia, rejzovania kapitálu a nejakých týchto zákonitostí. Dalo ti to nejaké procesy finančné do firmy, hej? Hej, určite. Super. Je tu otázka, že kebyže máte teda šancu ísť späť do nejakého bodu v minulosti a niečo fixnúť a určite nezopakovať nejaký fuck-up. Čo by to bolo? Napadá vás niečo také kolosálne, čo možno bolo next to bankruptcy alebo niečo také, čože doslova, že nemusel tu byť Jim Beam alebo Dedoles, nejaká veľká lekcia? Tak ten systém pokus omyl má tu druhú časť omyl. Zo svojej povahy veľa takých situácií. Čiže určite samozrejme veľmi rád by som vrátil tie omily, ale na druhej strane je to zároveň skvelá lekcia, ktorá možno dá to ako keby pocítiť hlbšie, aby sa nereplikovali, ale my chvála Bohu sme zatiaľ akože taký nejaký úplne že mega fail, ktorý by nás možno priblížil, ako si spomínal, o nejakom bankrotu, tak zatiaľ nespravili. Jaro, ty máš niečo? Ja by som nerobil nič inač, hej? Čiže všetky tie veci, čo sme zažili, tak aj keď boli niekedy zlé, tak, alebo možno neboli úplne správne, že boli aj lepšie rozhodnutia, inak to nemohlo byť, čiže nič by som nemenil. A
Máme tu ešte nejaké ďalšie otázky. Bola tu jedna z B2B. Myslím, že Dalibor, čo sa týka B2B, vy niečo rozbiehate. Je to tak? My aktuálne máme viac ako 95% tržieb od konečných spotrebiteľov, ale uvedomili sme si potenciál, že v určitých oblastiach by nám mal dávalo zmysel sa venovať B2B. A je to, v konečnom dôsledku je to tiež peer-to-peer, čiže komunikácia s ľuďmi, ale má určité špecifika. Čiže teraz budujeme v podstate štruktúru alebo systém na tento typ obchodu. Tiež celkom zaujímavá otázka, že veľké obraty, ale sú tam aj zisky. A aká je aktuálna stratégia? Ziskovosť príde neskôr a zatiaľ scale up? Alebo ako to je v Dedolese teraz? To bola naša stratégia dlho, teda tá som si hovoril, že naša stratégia. A my sme boli dosť nízko profitabilní, aj keď vždy sme boli v takej, na takej plus minus zelenej nule. Tento rok by sa to malo preklopiť a projektujeme nad 10% EBITDA, tak uvidíme, či sa nám to podarí. Čím bíme, myslím, že ste v zisku naposledy, keď som pozeral. My sme vždy boli tak veľmi jemne profitabilní. Je to úmyselne nejaká stratégia, keďže my nemáme nejak ambíciu investovať do nehnuteľnosti alebo niekam odkladať ten zisk, čiže v počiatkoch to ani nebola stratégia, alebo bolo to nejaké must, že čo sa zarobilo, tak sa investovalo späť do firmy, ale teraz nám ako keby naďalej vyhovuje tento systém po krôčikoch si zanalyzovať, koľko sa zarobilo minulý mesiac a koľko môžeme investovať následujúci mesiac a do akých projektov, ktoré ešte dáme na on hold a ktoré už je ich čas. Čiže takto naďalej pokračujeme. Bola tam aj otázka s fulfillmentom. A viem, že Jim Beam má svoje vlastné sklady a tieto veci, ako to funguje v Dedolese? Môj názor, že fulfillment versus sklad je, že depends na business modele a na modely a na marži. U nás je to tak, že keby sme nemali vlastnú logistiku alebo vlastné procesy, tak by sme asi neprežili, pretože tá profitabilita bola veľmi nízka a musel by som už predať pravdepodobne čas firmy, aby som to mohol ďalej robiť, lebo tie naše fulfillmenty na Slovensku a tu v okolí sú tak malé, že nemajú tú economy of scale, aby ponúkli nižšiu cenu, ako ja mám, hej? Ako nejak výraznejšie, že by sa mi to oplatilo. Na druhej strane downside akože vlastnej logistiky je podľa mňa napríklad v tom, že my teraz, jak prichádzame k tomuto prudkému rastu, tak akurát riešime veľký infraštruktúrálny projekt, tak to až nazvem, ktorý nás bude stať, že 500 000 eur, hej? Iba proste logistika, regále, technológie, čítačky, nové VMS-ko a tak ďalej. Čiže je to relatívne veľký risk a proste uvidíme, že či sa to vôbec vráti. No. Určite to závisí od toho business modelu. Koľko hodín denne pracujete? No tak to je Dalibor. Minus 2 daj. Tak ako keby tá, podľa mňa, rola, ktorú zastávam, si žiada možno, ako keď to preženiem, tak 24-7. A včera sme robili, keď sme boli na pive, nie? Kto tráta sa to? No, veľakrát niektoré veci sú ako to pivo sporné, či to mám vyfakturovať firme. Ale ako keby keď sa možno pýta niekto, že koľko trávim v office času, tak približne 10, max 12 hodín denne. Jaro? Je 8 až 12. Zase záleží aj v ktorom období a tak ďalej. Pri tomto prudkom raste je to trošku náročnejšie, takže robím viac, ale keď som sa minulý rok zamýšľal nad tým, že čo ďalej, tak to nebolo za toľko. Predsa len sa podľa mňa, ja to robím už 8 rok, čiže nedalo by sa to robiť, že by som stále nejak to prepaloval. Takže ja som mal také obdobie výdychu, teraz je to zase trošku viac, ale môj cieľ je nerobiť príliš veľa. Aj celkovo mám takú policy, že nechcem, aby sa ľudia úplne zodrali v tej firme, chcem, aby sme work smart, not hard, jak hovorí jeden kolega, a dali to aj proste s bežnými pracovnými dobami a dobrou stratégiou. Dá sa to. A možno, že ešte taká záverečná otázka, že čo chcete po sebe zanechať firmu, spraviť z nej rodinnú firmu, predať, ísť na Seychely, aj taký nápad včera bol. No tak ja mám ako keby strašne dobrý pocit z toho, že naša firma dokáže mať nejakú
spoločenskú zodpovednosť. Myslím si, že na Slovensku je dosť taká, teraz sa to začína meniť, ale možno 10 rokov dozadu bol taký mindset, že ľudia, ktorí zbohatli v 90. rokoch, neboli to veľmi akoby čisté peniaze, alebo neboli pre ostatných ľudí veľmi vzorom. A my aktuálne pracujeme na množstve projektov so spoločenskou zodpovednosťou, napríklad teraz v septembri sme sa dohodli, že spustíme v Košiciach digisemester, ktorý funguje aktuálne v Prahe. Je to v dosť veľkom rozsahu, dotiahneme tam 36 školiteľov z Česka a myslíme si, že by mohol mať, my sme mimochodom v Košiciach, čiže myslíme si, že by mohol mať veľmi pozitívny impact na región, keď sa, dajme tomu, že každý semester alebo každý rok vyškolí top odborníkmi 300 marketérov. Zároveň organizujeme množstvo eventov pre rôzne komunity. Pre marketingovú komunitu organizujeme v Košiciach event v Tabačke Marketingový štvrtok, čo si tiež myslíme, že by mohol mať pozitívny impact na dajme tomu, že mesto. A moja ako keby nejaká osobná ambícia je, že za predpokladu, že by k tomu došlo, že by sme exitovali firmu, tak aktuálne sme s druhým spoločníkom vo firme vyčlenili 25% firmy na stock, na zamestnanecké akcie, čiže ak by k tomu došlo, že by sme exitovali firmu za nejakú veľkú hodnotu, tak by som chcel, aby, dajme tomu, že na základe toho zbohatlo viacero ľudí v mojom okolí, čo by mohlo tiež mať veľmi pozitívny vplyv na náš región a to sú možno jedny z takých zaujímavých vecí a všeobecne ako viem, že to nie je objektívne, ale mám ako keby veľmi dobrú mienku o našej firme. Čiže si myslím, že veľa ľuďom, ktorí u nás ostanú dlhšie, tak ich posúva na úplne iné levely, otvára im nové možnosti a za predpokladu, že pobudnú pár rokov u nás vo firme, tak potom sa uchádzajú už o niekoľko levelov vyššie pozície, možno aj trošku iných oblastiach. A toto sú možno jedny z vecí, ktoré možno by som chcel za sebou zanechať. Celkom slušný súbor. Jaro, ty ísť na Mars, zomrieť na Marse, niečo také zaujímavejšie, topni to. Ja som sa toho dotkol, že ja som fascinovaný tým ľudským potenciálom a tým napríklad otázkou, že čo sme schopní urobiť za 10-15 rokov, kam som schopný sa dostať, ale aj ľudia vo firme, čiže jedna z vecí, čo chcem určite zanechať, je smerom dovnútra firmy a to sú tie veci spojené s tým náplňaním ľudského potenciálu a nejakou nezlomnosťou, lebo máme úplne v jadre, že nikdy sa nevzdáme a budeme navždy bojovať až do konca času. A toto si myslím, že nás dokáže naozaj ďaleko, ďaleko posunúť a dať byť prospešné pre tých ľudí vo vnútri, hlavne firmy. Smerom navonok, ja by som chcel mať veľký pozitívny vplyv na spoločnosť. Až také moje osobné nejaké presvedčenie, ja som idealista, je, že chcel by som dokázať svojou činnosťou, že existuje dobrá spravodlivosť. A tiež chcem, aby ľudia vo firme zbohatli a snažím sa to tak nastaviť. Chcem, aby sme mali nejaký dopad aj na tvorbu policies v budúcnosti, akože čo, napríklad environmentálnych alebo podobne. A čo robíme akože dnes preto, tak napríklad minulý rok sme sadili nejaký malý lesík, tento rok chceme zasadiť trošku väčší. Pravdepodobne budeme mať na to okolo 40 000 eur, za ktoré chceme vysadiť minimálne 10 000 stromov. Tak snáď sa nám to podarí, ale tak to je také že stále nič. Prídeme pomôcť. Budete všetci vítaní, bude to pravdepodobne v Bratislave niekde. Ale to je stále nič, akože aby sa dosiahla nejaká zmena na svete, musí podľa mňa vzniknúť veľa, akože samozrejme musí to ísť spravať od politikov, ale môže aj z tej strany podnikateľov ako nejakým zodpovedným prístupom, či už k ľuďom, ale aj k tomu prostrediu životnému, v ktorom sa nachádzame. Môžeme postupne akože s nejak spoločnou silou, inováciami naozaj prebudovať tento svet úplne inak. A ja by som chcel byť toho súčasťovať, chcem, aby Dedalus bol toho súčasťou. Myslím, že to chceme všetci, takže v tejto chvíli sa poďakujem, poprajem veľa úspechov a vidíme sa na ďalšom Mastersgate. Ďakujem.